Mestská časť Bratislava Petržalka si pre svojich pedagogických, ale aj nepedagogických pracovníkov škôl pripravila program benefitov, ktoré majú za úlohu motivovať, podnietiť k aktivite, ale aj odmeniť. Jedným z nich je projekt Naučiť lepšie, odmeniť viac, ktorým si môžu prilepšiť k výplate až o 130 eur mesačne. Chcela som používať inovatívne metódy na vyučovacích hodinách. Stojí to veľa prípravy, veľa námahy a určitým spôsobom aj to finančné hodnotenie bolo istou motiváciou. To zloženie žiakov, ktoré je na základnej škole, je naozaj rôzne. Od žiakov, ktorí pociťujú úspech každodenne, až po žiakov, ktorí sa s tým úspechom stretávajú veľmi zriedka. A mojou snahou bolo vlastne, aby aj títo slabší žiaci zakúsili nielen tú kogníciu, vzdelávanie, ale aby mali aj emocionalitu, zážitok z učenia sa, aby naozaj pocítili aj oni to, že ten kolektív ich berie, aj keď nie sú dobrí možno v učení sa, ale sú dobrí v nejakých manipulačných alebo prezentačných technikách. Prinášať niečo nové, iné a vychádzať zo svojej komfortnej zóny, ako keby, že nemusieť byť zasadený v tom nejakom danom rámci. Celkovo 21 nájomných bytov bolo za predošlé 4 roky aj ponúknutých ako benefit, ktorý umožňuje tým, ktorí o to požiadajú, získať strechu nad hlavou na dobu určitú. Pre benefit bývania som sa rozhodla preto, že som bola v ťažkej situácii a mestská časť Petržalka mi dala možnosť znovu sa vrátiť do mojej profesii, čiže učeniu. Využitiu benefitu bývania vlastne ma viedlo to, že nemám sama finančné prostriedky na zakúpenie bytu. S bývaním v byte na ulici Ondreja Štefanka som veľmi spokojná, keďže v ňom vlastne bývam sama. Je to v podstate jednoizbový byt, mne je úplne dostačujúci. Je nový, som tam vlastne prvá nájomnička, ktorá vlastne tam býva, odkedy tento dom bol postavený. Takže som išla do nového a zariadila som si to podľa seba. Pre rozvoj a ďalšie vzdelávanie učiteľov slúžia aj bezplatné jazykové kurzy anglického, nemeckého, ruského, talianského a španielského jazyka, ktoré sprostredkuje štátna jazyková škola. Tento projekt považujem za taký win-win projekt pre všetky strany, pretože prináša benefity ako pre učiteľa, ktorý sa musí vzdelávať vo svojich kompetenciách, pre žiakov, ktorí si tie svoje kompetencie naopak rozvíjajú, a tým pádom aj pre školu a nepochybne aj pre mestskú časť. O získanie spomínaných benefitov sa môže uchádzať každý, kto spĺňa podmienky uvedené na stránke petržalka.sk/školy. Nás učiteľov veľmi často posúva len pochvala, ale tým, že máme možnosť si privyrobiť k platu, možno aj pre učiteľa, ktorý zatiaľ nespĺňa podmienky na prvú kvalifikačnú skúšku, tak toto je jeden zo spôsobov, ako si môže zvýšiť svoj plat. A teda verím, že to aj tá mestská časť, teda potom, keď sa pozerajú tie nejaké záverečné výstupy, že to môže byť pre niekoho nejaká inšpirácia, nejaká inovácia, nápad, že ako ďalej možno niečo robiť inak.